Výstava Slovák Funera bola v tomto roku obohatená o súbežne bežiacu výstavu Kamenár, ktorou sa vlastne podarilo prepojiť dve odvetvia, ktoré spolu súvisia. Kamenárstvo Fabo pôsobí na slovenskom trhu 28 rokov. Aké služby poskytujete? Poskytujeme všetky kamenárske služby zo zeme, panelové hrobky, zakrytia a pomníky. Na pomníky poskytujeme služby, gravírovanie, pieskovanie, komplety, báze, svietníky, všetko, čo potrebuje zákazník. Ako funguje to gravírovanie? Gravírovanie, vlastne vychádzame z nejakej elektronickej podoby fotografie, môže byť portrét, alebo už máme tu takúto fotografiu, ktorú máme upravenú v nejakom programe a počítač vysiela vlastne signál do gravírovacieho stroja a gravírovací stroj už vlastne gravíruje tvar, ktorý má tvar fotografie. Čo všetko viete vygravírovať? Gravírujeme normálne klasické fotografie, ale gravírujeme, upravujeme aj portréty. Keď príde zákazník a povie, že chce svoje fotografie a manželkyné fotografie, tak dokážeme upraviť tú fotografiu tak, že sa dá vygravírovať. Tá podoba tam je naozaj veľmi verná. Aké sú trendy v tom gravírovaní? O čo je najväčší záujem? Zatiaľ taký záujem... Väčší záujem je o takéto klasické fotografie ako Ježiš Kristus, kríže alebo Panenka Mária. Záleží na tom tiež aj, že či je nejaké náboženské vyznanie toho zákazníka. Na Slovensku sa truhly na cintoríne spúšťajú do hrobovej jamy ručne. Ale nemecká spoločnosť Spalt vymyslela špecializované zariadenie automatické. Ako to funguje? Funguje to tým spôsobom, že na ty dvě lana se položí rakev. Jakmile farář dokončí smuteční řeč, je tam pojistka, která se odjistí a rakev se spouští rychlosti 3,8 metru za minutu do hrobu. Je jedno, jak těžká je rakev, rychlost je pořád stejnoměrná. Toto zariadenie vlastne táto firma poskytuje v Nemecku, ale vy ho poskytnúť aj pre slovenských a českých zákazníkov? Firma Autem Plus V má vyhradne zastoupení pro túto firmu, jak na Slovensku, tak v České republice. Nabízíme okopové rošty, bednění do hrobu a tak dále, takže v případě, že někdo bude mít zájem o tyto věci, je možné se obrátit na firmu Autem Plus V. To bedenie do hrobu vlastne slúži ako taký bezpečnostný prvok. Je to ako bezpečnostný prvek, aby sa nezesunula zemina a bezpečnostných predpisov je to nutné používať. Tady to bednenie. Je to certifikovaný, je to vyskúšený, takže splňuje to bezpečnosť práce.